Toto je Hlasný podcast. Vždy ten istý formát. 10 otázok, 10 odpovedí, jeden zaujímavý človek zo sveta školstva a vzdelávania. Dnes odpovedá riaditeľka Evanjelickej špeciálnej materskej školy Zarúčky, Michaela Borošová. Mohli by ste nám predstaviť, ako funguje vaša inštitúcia, keďže v jednej budove prevádzkujete súkromnú evanjelickú materskú školu pre deti so špeciálnymi potrebami, aj bežnú evanjelickú materskú školu? Dobrý deň. Naša evanjelická špeciálna materská škôlka funguje v spoločných priestoroch, ktoré zdieľame spolu s Evanjelickou materskou školou na sídlisku Dargovských hrdinov v Košiciach v blízkosti Lesoparku. Obidve materské školy spolu úzko spolupracujú a vytvárajú tak priestor pre vzájomnú integráciu detí. Máme spoločného zriaďovateľa, radu školy a pedagogické porady, kde plánujeme cielené a spoločné aktivity pre deti. V podstate fungujeme tak, že každý deň máme nejakú časť, kedy sú deti spolu a cielenú aktivitu máme raz mesačne, kedy deti majú vytvorenú zvlášť aktivitu, kde sú triedy aj jednej materskej školy, aj druhej. Triedy sú zvlášť, ale v podstate zdieľame telocvičňu, tú senzorickú miestnosť, jedáleň a vonkajšie priestory ihriska. Aké jedinečné služby a prístupy poskytujete, ktoré vás odlišujú od iných materských škôl? Čo podľa vás robí váš model vzdelávania tak atraktívnym pre rodičov? Tak veríme, že každé jedno dieťa je unikátne a takto k nemu aj pristupujeme. Snažíme sa dieťa čo najlepšie spoznať a vybudovať si bezpečný vzťah dôvery počas adaptačného procesu dieťaťa. Dieťa vie lepšie napredovať iba v bezpečnom prostredí, kde sa cíti poznané, milované a prijaté. Počas pobytu dieťaťa v materskej školy mu špeciálny pedagóg a asistent pedagóga vytvárajú zvláštny individuálny vzdelávací plán, ktoré odráža všetky špecifika, či nadanie alebo oslabenie vo vývine jednotlivých detí. Adaptačný proces je veľmi individuálny a prispôsobený každému dieťaťu zvlášť a jeho potrebám. Čiže nie je tam stanovený ani dĺžka, ani trvanie, pretože to všetko prispôsobujeme tomu dieťaťu. Vie to byť veľmi rýchle a zároveň vie to byť aj veľmi pomalé, ak to dieťa potrebuje. Mnohí rodičia môžu mať obavy, že evanjelická výchova by mohla byť príliš nábožensky zameraná alebo obmedzujúca, najmä ak nie sú súčasťou evanjelickej komunity. Ako reagujete na tieto obavy a ako vysvetľujete, že vaša škôlka je otvorená všetkým? Tak naše materské školy poskytujú výchovu a vzdelávanie ako aj ostatné. Ale my práve v rámci tej výchovy sa zameriavame na uplatňovanie kresťanských hodnôt, akými sú napríklad láska, odpustenie, vďačnosť a mnohé iné. To raz týždenne deti majú hodinu náboženstva, kde pracujú s knihou, Bibliou a veľmi interaktívnym spôsobom spoznávajú jednotlivé príbehy z Biblie, ktoré majú vždy aj nejakú aplikáciu a ponaučenie do života detí. Stále sa na začiatku informujeme, aby sme vedeli a zároveň akékoľvek obavy alebo nejaké otázky komunikujeme s rodičmi veľmi otvorene, aby aj oni vedeli v podstate, čo to znamená pre dané dieťa, že je súčasťou takejto cirkevnej materskej školy. Vaša inštitúcia spája deti so špeciálnymi potrebami s bežnými deťmi. Ako vytvárate inkluzívne prostredie, ktoré podporuje vzájomné porozumenie a priateľstvá medzi oboma skupinami? Vzájomné priateľstvá medzi deťmi budujeme hlavne cez voľnú hru detí. Napríklad veľmi prirodzené je to na ihrisku, kde sa deti prirodzene stretávajú a majú tak príležitosť sa spoznávať, hrať sa, pomáhať si. Spoločné aktivity, ktoré pre nich vytvárame, ako sú karneval alebo deň na kolieskach a iné aktivity, ktoré robíme práve s cieľom preto, aby deti mali priestor sa spolu hrať, zabávať, súťažiť a zároveň sa pomáhať si navzájom a spoznávať sa. Snažíme sa, aby sme to boli my práve pedagógovia, ktorí vzájomnou láskou a záujmom o deti budujeme medzi nimi mosty, aby tak aj deti, ktoré nevyhľadávajú interakcie s inými deťmi alebo aj tie, ktoré ich vytvárať chcú, ale nevedia ako, aby sme my práve pedagógovia išli príkladom. Častokrát integrácia v dnešnej dobe nie je úspešná kvôli absencii pomoci a porozumenia zo strany pedagógov. Deti sú od prirodzenia zvedavé a inakosť im nevadí, práve naopak zaujímajú sa o seba a vzbudzujú to v nich otázky
a práve o týchto sa spoločne rozprávame a vysvetľujeme im veci, ktorým oni nerozumejú. Čo ja vnímam, tak také najpozitívnejšie je, že oni to berú, že majú nových kamarátov. Že zrazu, keď ideme len po chodbe na obed alebo tak, vedia povedať meno, vedia sa pozdraviť, vedia zakričať, aha, to je to a to dieťa. A tým pádom pre nich je to ďalší kamarát do party a to je pre nás vždy takým dobrou spätnou väzbou, že to má zmysel a že to deti majú radi. Aké mimoškolské aktivity organizujete, aby ste podporili integráciu a rozvoj detí? Ako tieto aktivity prispievajú k celkovému vzdelávaciemu a sociálnemu rozvoju detí? Takže mimoškolské aktivity, ktoré podporujú integráciu, ktoré v podstate fungujú spoločne s evanjelickou materskou školou, sú lyžiarsky, korčuliarsky a plavecký kurz, kde sa deti spoločne učia novým zručnostiam. Rodičia majú možnosť prihlásiť ich aj na krúžkovú činnosť, ako je angličtina, gymnastika, tanečná, kde chodia deti z oboch materských škôl. Deti majú tak možnosť dokonaľovať sa a rozvíjať svoje nadania a talenty spoločne. Snažíme sa to podporovať a vytvárať to prostredie tak, že to napríklad, že chodia aj asistenti pedagógov s tými detičkami, aby im vedeli byť napomocné, ak to dieťa vyžaduje a potrebuje. Ale krúžkovú činnosť deti zvládajú bez našej pomoci. Len s lektorkou alebo cvičiacou učiteľkou. Špecifikom našej materskej školy je, že pani učiteľky sú špeciálne pedagogičky, ktoré majú celý čas, v podstate celú dobu pri sebe asistenta pedagóga a nezamedzujeme ani asistentom detí, aby mali svoje, ak to dieťa potrebuje a vyžaduje si to rodič. Takže môže dieťa mať so sebou aj svojho vlastného asistenta. Či už sú hradené rodičmi alebo štátom. Ako je riešené spoločné stravovanie pre obe skupiny detí a aké výhody vidíte v spoločnom jedálenskom prostredí, keďže niektoré detičky môžu mať problém stravovať sa s toľkými deťmi v spoločnom prostredí? Tak hlavne kvôli tomuto u nás funguje práve v týchto spoločných priestoroch. Samozrejme reflektujeme na dané potreby detí. Niekedy sa to deti musia vyslovene naučiť, lebo nie sú zvyknuté jesť v kolektíve. A práve preto máme rôzny spôsob na to, ako ich adaptujeme aj na to prostredie, aj na množstvo detí v tej jedálne. Ale deti sa počas toho spoločného stolovania učia, aké je spoločensky priateľné správanie a vzájomne sa motivujú k jedeniu, možno aj veci, ktoré by doma inak nezjedli. Práve týmto prostredím ich pripravujeme na socializáciu, či už na rodinných oslavách, či svadbách. Deti sa učia spolu počkať jeden na druhého, zdokonaľujú si sebaobslužné činnosti a práve na to im pomáha tá spoločná jedálňa. Organizujete pravidelné exkurzie a vonkajšie aktivity? Ako tieto zážitky pomáhajú deťom rozvíjať sa a spoznávať svet mimo školských múrov? Počas celého roku plánujeme deťom rôzne exkurzie a mimoškolské aktivity, ktoré plánujeme podľa ich školského vzdelávacieho programu, ale hlavne zohľadňujeme deti, ktoré v daný rok v materskej škole máme, pretože cieľom exkurzie je pre nás podporovať deti v objavovaní a bádaní a učení sa aj mimo materskej školy. A hlavne v nich podporujeme tú socializáciu a pripravujeme ich na život spoločnosti. To znamená, aby sa vedeli správať, ako sa slušne správať v obchode, ako môžeme cestovať v rôznych dopravných prostriedkoch, nielen v aute, na čo sú deti zvyknuté, ale aj v električke, autobuse a podobne. Chodíme na rôzne miesta, či už na také vzdelávacie, čo sú niektoré múzeá, alebo na nejaké zábavné miesta, kde deti zároveň môžu rozvíjať svoj pohyb, alebo aj na miesta, ako sú napríklad knižnice, babkové divadlá. Ako zabezpečujete kontinuálne vzdelávanie a profesionálny rozvoj svojich pedagógov, najmä v súvislosti s meniacimi sa trendmi vo vzdelávaní? Takže profesionálny rozvoj pedagógov je pre našu materskú školu veľmi dôležitý. Každoročne si každý pedagogický zamestnanec vypracováva svoj vlastný plán profesijného rozvoja
ktorý obsahuje školenia, workshopy, rôzne diskusie, konferencie špeciálnych pedagógov. A počas školského roka toho samozrejme naplňa. A pre nás nie je len dôležité, aby naši pedagogickí zamestnanci sa zúčastňovali týchto školení a workshopov, ale aby sme mali priestor o tom rozprávať a práve o tej implementácii do chodu materskej školy, do našich tried k našim deťom. Práve preto máme každomesačné pedagogické porady, kde sa o tom rozprávame už konkrétne, ako sa to dá implementovať do fungovania v našej materskej škole. Ako prebieha spolupráca s rodičmi a inými inštitúciami pri tvorbe a implementácii vzdelávacích programov a aké prínosy to prináša pre deti? Základom práce v našej materskej škole je spolupráca s rodičmi. Vnímame ich ako neoddeliteľnú súčasť výchovy a vzdelávania našich detí. Snažíme sa, aby naša spolupráca bola jednotná a tým aj veľmi efektívna, otvorená, aby bola postavená na vzájomnom vzťahu dôvery. Dôležitým aspektom je pre nás otvorená komunikácia, či už ide o individuálny vzdelávací plán, ale aj dni, ktoré deti prežívajú v materskej škole. Vytvárame priestor aj na základe konzultačných hodín, ktoré si vedia rodičia dohodnúť počas celého školského roka s špeciálnym pedagógom alebo asistentmi. A tam máme priestor o tom sa v kľude porozprávať o tom, čo ich zaujíma, trápi alebo aké otázky majú. Deti majú tak možnosť o mnoho rýchlejšie sa naučiť nové zručnosti a rýchlejšie tak napredovať práve tým, že spolupracujeme aj s Centrom poradenstva a prevencie a jednotlivými terapeutmi a psychológmi či logopédmi, ktoré deti navštevujú. Práve preto to zohľadňujeme vo vypracovávaní práve tých individuálnych vzdelávacích plánov a rovnako aj pri poskytovaní priestoru, či už na vykonanie depistáží detí v našej materskej škole. Častokrát poskytujeme naše pedagogické hodnotenia práve týmto špecialistom v centrách, aby mali lepšie možnosti spoznať to dieťa aj v inom prostredí. Pretože dieťa sa učí nielen tým, že vie vykonať jednu činnosť v jednom prostredí, ale musí to vykonávať vo všetkých prostrediach a viackrát. A práve preto je dôležité, aby sme vedeli o tom, čo sa deje na rôznych terapiách, čo sa deje doma a čo sa deje v škôlke, a aby sme tak spoločne mohli naozaj vplývať pozitívne a stimulovať to dieťa tak, aby sa mohlo rozvíjať. Bez toho to nejde. A vidíme to, keď to nejde. A sa trápia buď rodičia, alebo my, alebo tí špecialisti. A je to veľmi smutné, keď nevieme si nájsť priestor na to, aby sme si už v dnešnej dobe nie až tak sadli k sebe, ale aspoň sa porozprávali a vedeli si zatelefonovať. Ja ako riaditeľka veľakrát rozprávam aj s riaditeľmi a učiteľkami v školách, kde naše deti chodia, práve preto, že pred nástupom sa informujú o deťoch a vnímam to ako za veľmi dôležité, aby aj oni mali čo najlepšie informácie o tom, aké dieťa im tam príde. Ako vidíte budúcnosť vzdelávania a integrácie detí so špeciálnymi potrebami vo vašej inštitúcii? Aké nové iniciatívy a projekty plánujete, aby ste ešte viac podporili inklúziu a rozvoj všetkých detí? Plánujeme v budúcom školskom roku pokračovať v intenzívnej spolupráci práve s Evanjelickou materskou školou a zároveň máme v pláne prehlbiť ešte spoluprácu s Centrom poradenstva a prevencie, pretože rozprávame o tom, ako jednotlivé terapie môžeme poskytovať aj v prostredí materskej školy. Tým pádom rodičia nemusia cestovať a nosiť deti mimo materskú školu a zároveň plánujeme aj rôzne prednášky na rôzne témy pre rodičov. A ešte v tomto školskom roku máme naplánovanú takú spoločnú aktivitu s materskou školou evanjelickou tiež na Muškatikoch a s gymnáziom tiež evanjelickým v ich spoločných priestoroch telocvične, kde deti budú mať nimi pripravený program na Deň detí. Toto bol Hlasný podcast. 10 otázok, 10 odpovedí. Chceme, aby ľudí zo školstva bolo počuť hlasnejšie. Sledujte nás.